V tomto videu si predstavíme jeden z najpokročilejších trailových bicyklov a ide o model Bolt Lincoln 150 Pro, ktorý je synonymom kvalitných komponentov, špičkových technológií a mimoriadneho komfortu, tak sa poďme na to pozrieť. Švajčiarska značka Bolt, patriaca od roku 2019 do portfólia Škody, je známa svojou inovatívnou Integrated Suspension Technology, ktorá ukrýva tlmič priamo do rámu. Tento unikátny systém zlepšuje ťažisko bicykla, chráni tlmič pred nečistotami a zvyšuje stabilitu bicykla v náročnom teréne. Lincoln 150 Pro disponuje ultraľahkým karbonovým rámom urobeným z karbonu HMX. Ten poskytuje tuhosť a pevnosť, čo samozrejme znamená, že tento bicykel vie byť aj veľmi efektívny. Čistý dizajn a integrovaná kinematika nie je len funkčná, ale naozaj aj esteticky posúva tento model na úplne inú úroveň. Geometria rámu je vďaka technológii Variotech nastaviteľná, čo umožňuje meniť uhol hlavového zloženia a výšku stredového zloženia. Tento systém poskytuje možnosť pripraviť bicykel presne podľa preferencií jazdca a terénu. Na tomto bajku máme prevodový set vyskladaný od Shimana a ide o výkonnostne aj kvalitovo vyššiu radu Shimano XT, pričom teda na zadnej kazete máme rozsah 10 až 51 zubov a na prevodníku vpredu je 32 zubov, takže takto sprevodovaný bicykel je podľa mňa úplne ideál na tej traili. Lincoln 150 Pro ponúka elitnú výbavu pre maximálny komfort. Vpredu sa oň stará vidlica Ohlins RXF 36 so zdvihom 160 mm a poskytuje vynikajúce tlmenie a stabilitu v technických pasážiach. Vzadu sa o toto stará tlmič Fox Newt 5T so zdvihom 150 mm a s 3 režimami odpruženia. O brzdenie na tomto bajku sa starajú výkonné štvorpiestové brzdy Shimano XT. Tie spolupracujú vpredu s 203 a vzadu so 180 mm kotúčom. Na kvalitných kolesách Syncros nájdeme obuté rovnako kvalitné plášte Maxxis Minion DHF. Tie sú o hrúbke 2,5 palca a samozrejme sú predpripravené na bezdušový systém. Špecialita modelov Bolt je integrovaná sada náradia priamo v ráme, vďaka čomu máte vždy po ruke základné nástroje bez kompromisov v dizajne. Teleskopická sedlovka je na tomto modeli od Syncrosu, má neskutočných 200 mm zdvih od veľkosti M a samozrejme už je to v tejto triede taká nevyhnutnosť. Pomôže to pri zjazde, môže to pomôcť aj pri nejakých prudkých výjazdoch. Tento špičkový model prišiel na trh s cenovkou 7 999 €, aktuálne je však v našej ponuke za 3 999 €, čo z neho robí jednu zo veľmi zaujímavých investícií do prémiového horského bicykla. Bolt Lincoln 150 Pro je ideálnou voľbou pre tých jazdcov, ktorí hľadajú unikátny bicykel, ktorý len tak neuvidíte na každom rohu. Vyniká nevšednými riešeniami, špičkovou kvalitou a je osadený veľmi dobrými komponentami. Napíšte mi do komentárov, čo vás na tomto bicykli najviac zaujalo. Dajte nám like a odber, aby vám neušlo ďalšie nejaké takéto video.